Ahojte moji priatelia, čaute, pozdravujem vás. Takže som tu opäť s novým prankom a je to opäť nový prank. Takže tak priatelia, počkajte, nabíja sa mi telefon, je to tak. Takže tak priatelia, prepáčte mi, že som nerobil nové pranky ani videa kvôli tomu, lebo sa nám narodila Šarlotka, malá krásna Šarlotka. A nemal som čas ani robiť ani prank, nič, ale je čas, aby som robil dneska prank na Petru. S tým prípade, že dám aj do toho moju dcerku, preto, lebo chcem vymyslieť na moju ženu, že mi spadne z rúk moja dcerka Šarlotka, teraz v druhej izbe spí, lebo ma ju ukážem. Vidíte, ona teraz spí, moja Šarlotka teraz spí. A kvôli tomu chcem spraviť na Petru prank, že spravím umelú bábiku, lebo mám aj náhradnú túto vec, mám náhradnú a pripravím, že plače mala a zavolám ju hore do izby, lebo ona je teraz momentálne dole, opratuje a zavolám ju, že plače a pošmykne sa mi mala a uvidím, akú reakciu spraví moja žena. Takže priatelia, držte mi palce. Ahojte zatiaľ. Čaute priatelia. Kamery sú už zapnuté. Aj toto je zapnuté. Takže tak priatelia. Takže čo skoro zavolám Petru hore. Takže tak, držte mi palce. No. No. Zavolaj mamu hore. Že nech príde hore, mala plače. No. Povedz, že plače face. No. No. Hekadaj som. Med to rovo face. Mej ma nabili na manca, ma nemrova stala tam duko no. Juča, rovel. Mňa tu nezajíma. No, čaj, Lela, čaj, Juri, fejs rovel. Lela. Adla. Soker, ja rečaj. Ja ma rekaj, to bylo slovo. Tak ty nem tu kela. Eke, čaj. Na to sledi, tu keď pena zajíma vám rovas. Kaj je, čaj. Kaj to, ja rečaj. Lela, ja nám kaj nie, čaj. Hoď ho len do postielka, ne? Joj, Bože, Petra! Ty, ty. Máš dosť, ty trúbka jedna! Ikej, tuke, ečaj! Akej robo! Máš dosť! Petra, páve sa te kerďom prankom! Čávare, kaj džáka, da ho smiešno! Buď prankom s na kerďom, Petra, pre tu...